Je to ďalší diel série Anglicky s Yeti. V dnešnej lekcii sa budeme baviť o rodine. She is a teacher. Je učiteľka. She is not a student. Nie je študentka. She is not a student. Is she a teacher or a student? Je učiteľ alebo študent. Je učiteľkou alebo študentkou. No, he is not my brother. Nie, on nie je môj brat. No, he is not a my brother. Moja sestra je krásna učiteľka. My sister is a beautiful teacher. Môj brat je študent, nie učiteľ. My brother is a student, not a teacher. Môj brat je mladý študent. My brother is a young student. Áno, je krásny. Yes, he is beautiful.